Sú miesta, kde sa čas akoby na chvíľu zastavil. Kde ranné svetlo pomaly klže po strechách historického mesta, záhrada vonia ovocnými stromami a z každého kúta cítite pokoj. Presne taký je tento pôvodný, historický kamenný dom v jednej z najkrajších častí Banskej Štiavnice. S výhľadmi na Nový zámok, Kalváriu aj celé mesto. Pár krokov od centra a jazier. A predsa v tichu, ktoré patrí iba tomuto miestu. Rozľahlý slnečný pozemok s takmer 2000 štvorcovými metrami ponúka priestor na oddych, záhradu aj spoločné chvíle s rodinou. Ak hľadáte miesto, ktoré má príbeh, výnimočnú polohu a atmosféru, ktorú nemožno vytvoriť novostavbou, možno ste ho práve našli.